Počúvate projekt Duchovné audioknihy Liečenie hladovkou. Kapitola na rôznych poludníkoch. Teraz už možno s istotou povedať, že metóda liečebného hladovania je uznávaná. Hoci má ešte dosť odporcov, získala a získava stále viac stúpencov, ktorí dokázali pochopiť jej zdanlivé protichodnosti a stať sa jej propagátormi. Uznávanie metódy išlo dvoma cestami. Poprvé, nahromadili sa experimentálne skúsenosti a po druhé, prehlbilo sa teoretické zdôvodnenie metódy. Za tie roky nielenže sa odhalili rôzne formy a variety psychických ochorení, pre ktoré sa hodí liečenie metódou dávkovaného hladovania, ale boli urobené aj dôležité pokusy odhaliť podstatu procesu liečebného hladovania na klinickej a biologickej úrovni. Zároveň bol nazhromaždený obsiahly materiál týkajúci sa somatických ochorení. Tieto rôznorodé bohaté skúsenosti odkrývajú pred medicínou ešte nepoznané možnosti. Nepoznané, ale už poznávané. Na skúsenostiach liečenia kožných chorôb profesora R.S. Babajanca sa ešte raz presviečame, aké skvelé výsledky poskytuje používanie metódy dávkovaného hladovania, keď sú vytvorené špeciálne podmienky. Je potešiteľné, že liečenie a nahromadenie experimentálneho materiálu teraz prebieha nielen v Moskve, ale aj v celom rade nemocníc iných miest. Všetko sa začalo od tých neveľkých buniek, ktoré vznikli v Rostove na Done, v Novočerkasku a Taganrogu v 60. rokoch. V tých mestách okrem už osvedčenej praxe liečenia schizofrénie a hypochondrického syndrómu dávajúcej kladné výsledky začali liečiť hladom aj iné psychické ochorenia. Sekundárnu encefalitídu, epilepsiu, chronický alkoholizmus, reumatické ochorenie mozgu. Pracuje sa tvorivo so všetkou vážnosťou, výskum pokračuje. V niektorých prípadoch zavádzanie metódy hladovania sa robí za priamej účasti našej kliniky. Tak náš odborný vedecký pracovník Zajerov bol poslaný na 2 roky do Ulaanbátaru, kde zorganizoval liečenie hladom na schizofréniu a kde v tejto práci pokračujú lekári, ktorí prešli špeciálnou prípravou. Hovorí sa, že myšlienky sa prenášajú vzduchom. Naozaj, myšlienka liečebného hladovania sa dostáva aj do iných miest našej krajiny a odtiaľ k nám prichádzajú naliehavé prosby nie len ako predtým prijať chorých na liečenie, ale aj podporovať iniciatívu miestnych lekárov, pokiaľ ide o liečenie hladom, postarať sa o vedenie novozaložených liečebných stredísk. To sú priekopníci liečebného hladovania na vidieku našej nedohľadnej vlasti. Doktor V.V. Lobkov, CSC, pracuje ako neurológ v okresnej nemocnici Kustanaja. Ako mladý lekár, len čo skončil lekárskú fakultu, odišiel do legendárneho kraja, o ktorom v týchto rokoch snívala mládež, kam utekali tisícky mladých ľudí rozorávať celinu. Doktor tiež išiel rozorávať svoju celinu. Teraz tie ťažkosti ustúpili do pozadia, ale nadšenie prvého objaviteľa ďalej usmerňuje jeho činnosť. Mladý neuropatológ pri hľadaní prostriedkov na uľahčenie utrpenia chorých prejavil záujem o inštrukčné metodické smernice o hladovkovo-dietnej terapii nervových a psychických ochorení nášho výskumného ústavu psychiatrie, ktoré sa mu náhodne dostali do rúk. Rozhodol sa vyskúšať metódu hladovania v praxi. Ako každý výskumník prvé pokusy robil sám na sebe. Subjektívne pocity počas experimentu sa spojili s metodickými návodmi. Onedlho prijali do nemocnice chorú na ťažkú formu hypertónie. Ošetrovaná po poučení pochopila podstatu liečenia a ochotne súhlasila s pokusom, ktorý sa v tých podmienkach zdal rizikový a ťažký. O rok zase prišla chorá na tú istú chorobu a ešte o ďalší rok 2 astmatici. Všetky prípady dali dobré výsledky.
Tu by bolo bývalo potrebné predĺžiť liečenie hladovkou dietnou terapiou, tým viacej, že mnohí, keď počuli o mnohej metóde, začali prichádzať do okresnej nemocnice hľadať lekára, ktorý lieči hladom. Napokon nie je to nič divného, lekárska verejnosť samotnej nemocnice, nehľadiac na kladné výsledky liečenia, postavila sa proti. Začali búrlivé schôdze, spory, karhania. Lobkova nazývali experimentátorom na ľuďoch, odsudzovali samotnú metódu, pokladali ju divne za šarlatánstvo. Kvôli vlastnému pokoju doktor Lobkov by mohol aj ustúpiť tým skôr, že mal veľa svojej práce ako hlavný neuropatológ v okrese, avšak metóda si sama kliesnila cestu. Do nemocnice prichádzali okresní, žiadali konzultácie, prosili, aby k nim prišiel o metóde prednášať. Lobkov sa rozhodol pre zaujímavé riešenie. Preniesť hlavnú prácu na ambulantné podmienky. Zriadil špeciálnu ambulanciu, v ktorej sa chorí oboznamovali s podstatou metódy liečebného hladovania, históriou jej vývoja, zvláštnosťami a výsledkami jej účinku. Po dôkladnej psychoterapeutickej príprave skupiny chorých doktor Lobkov im rozdal poučenie pre hladujúceho, zostavené podľa našich inštrukčno-metodických smerníc a začal liečiť. Chorí chodili každý deň do ambulancie, kde im sestra, zvlášť tam pridelená, vážila, merala tlak, brala krv a moč pre analýzu, riadila očisťovacie procedúry, dávala potrebné rady alebo posielala k lekárovi. Každú sobotu na voľný deň zvolával Lobkov všetkých liečivších sa pacientov i tých, ktorí už úspešne ukončili liečenie, ako aj tých, čo sa o otázku liečebného hladovania zaujímali. Chorí rozprávali o svojich pocitoch a subjektívnych stavoch, on vysvetľoval, radil. Tie besedy, ktoré vošli do trvalej praxe, boli propagačnou metódou, zabezpečujúcou uvedomelý vzťah k jej realizácii. Tak z neveľkého pokusu v Kustanajskej vyrástlo užitočné dielo. Mali sme radosť, keď sme sa dozvedeli, že vo všetkých prípadoch liečenia hladom, ktoré doktor Lobkov previedol, nebolo ani jednej komplikácie. O existencii mesta Borcka, je to malé mestečko, ale s veľkou budúcnosťou blízko Novosibírska, som nevedel, kým som sa nezoznámil s lekárkou Panovovou a nedostal od nej zaujímavú odpoveď o používaní liečebného hladovania na terapeutickom oddelení Borckej nemocnice. Liečenie sa robilo v nemocnici ambulantne. Metóda sa používala komplexne s medikamentóznou liečbou a špeciálnou dýchovou gymnastikou. Tam sa úspešne liečili vredári, chorí na bronchiálnu astmu, hypertóniu, reumatizmus, chronickú neuritídu, obezitu, lupienku, ekzém, roztrúsenú sklerózu. Výsledkom liečenia bolo zlepšenie alebo úplné uzdravenie. Lekár Sarkisian liečil hladom úspešne obezitu a cukrovku na klinike endokrinných ochorení v Jerevane. Tam mu pridelili 2 osobitné izby. Kurzom hladovania prešli desiatky ľudí, u väčšiny boli zaznamenané dobré výsledky. Trvalá strata váhy od 10 do 15 kg, celkový ozdravujúci účinok. Zaujímavé sú práce Rostovčanov. Profesora MP Nevského, docenta O.J. Selenkova a iných v oblasti psychických ochorení. Moskovčania, doktorka Borodinová, Tarasovová, Ostrin, Kantinovová, Javčunovská píšu o svojich klinických pozorovaniach pri somatických chorobách. Obezita, hypertónia, akútna pankreatitída, Quinckeho opuch. V Černoviciach je Ruská ulica. Tak ju pomenovali Ukrajinci, mešťania na počesť bratského národa. Z tejto ulice už niekoľko rokov prichádzajú listy na našu adresu. Píše ich sochár a lekár Opanás Evgeniejič Ševčungievič. Hovorí sa, že umenie je žiarlivé. Vyžaduje celého človeka. Ale Opanás, hoci sochárstvo veľmi ľúbil, predsa nenechal vedu a zostal lekárom. Bol vytrvalý, pracovitý a premohol všetky ťažkosti. A ťažkosti bolo viacej než dosť.
Bukovina bola okupovaná. Ševčungevič sa dostal do väzenia vo svojej rodnej zemi. Možno, že sochár, ktorý sa dostal do ťažkých podmienok, ktorý stratil jedno oko, by nevydržal a zahynul by, ako hynuli mnohí, ale Ševčungevič je lekár a tak všetko vydržal. Pomohli mu vedomosti o liečivých silách hladovania. Po oslobodení vlasti bol Opanas vymenovaný za riaditeľa Ústavu zdravotnej osvety, potom asistentom katedry farmakológie. Nech pracoval kdekoľvek, vždy nachádzal možnosť rozvíjať teóriu o hladovaní za účelom liečenia. Takých nadšencov pre hladovanie nie je málo. Vždy sa tešíme, keď sa dozvieme o iniciatíve z vidieka a snažíme sa nadviazať čo najúžší kontakt s lekármi, ktorí hromadia skúsenosti z liečenia hladovaním. Avšak iba opatrenia, ktoré robilo ministerstvo zdravotníctva, odkryli skutočne široké možnosti pre oboznámenie lekárov našej krajiny s podstatou metódy dávkovaného hladovania a výsledkami liečenia. Na základe rozhodnutia ministerstva zdravotníctva bol organizovaný odborný seminár o hladovkovo-dietnej terapii nervových a psychických ochorení, ktorého sa zúčastnili lekári 50 nemocníc z rôznych miest našej vlasti. Vyšiel zborník vedeckých prác o problémoch liečebného hladovania. Ministerstvo nariadilo posielať k nám na prax lekárov z rôznych oborov. Metódu si osvojili nielen psychiatri, ale i neuropatológovia, endokrinológovia, kardiológovia a tak ďalej. O tento problém sa zaujímajú aj lekári iných krajín. Podľa listov, ktorých dostávame veľa, súdime, že je tam veľa nadšencov pre liečenie hladom. Hladovanie je forma prirodzenej terapie, ktorá patrí najnádejnejším a najmenej škodlivým, ak sa správne používa. Píše prezident asociácie Život a čin z Paríža. Podporuje ho André Miché prostredníctvom parískeho časopisu Slobodný rozum. Citujeme: hladovanie pokladáme za najlepšiu zbraň proti chorobám, ktorými trpí ľudstvo. Ďalej. Som primárom psychiatrickej nemocnici a 6 rokov sa zaoberám liečebným pôstom u duševne chorých. Píše doktor Zigmund zo Spolkovej republiky Nemecko. Dávno sa zaoberám liečebným hladovaním pri somatických ochoreniach, píše vo svojom liste profesor Kraul z Berlína. O využívaní hladovania v Pensylvánii píše doktor Dochem z Filadelfie. Profesor Hoyn z NSR nám poslal svoju knihu Pôst ako zážitok a udalosť. Svoje knihy o hladovaní nám poslal aj profesor Shelton z USA. Profesor Alan Cott dvakrát navštívil našu kliniku, podrobne preskúmal metódu liečenia hladovaním a začali úspešne používať pri liečebne chorých na schizofréniu na klinike v New Yorku. Napísal nám, že bohužiaľ cena kurzu liečenia hladovaním na ich klinike je veľmi vysoká. Viac ako $5000. Jedným slovom, problém liečebného hladovania je stále v pozornosti pokrokových lekárov civilizovaného sveta. Avšak liesniť cestu novým myšlienkám v kapitalistických štátoch, kde osud vedeckých objavov často závisí od ľubovôle súkromných osôb, je veľmi ťažko. Tu liečenie metódou hladovania naráža na tvrdý odpor súkromných lekárov a bojuje proti farmaceutickým firmám zainteresovaných na odbyte svojej produkcie. Lekári zastanci prirodzených metód liečenia musia často zvádzať boje. O tom píše vo svojej knihe aj Alice Chase z Kanady. Citujeme: Takzvaní správni lekári sedia vysoko vo svojich kreslách, dovolujú si obviňovať hoci ktorého človeka alebo hoci ktorú skupinu, ak sa ich názory rozchádzajú s názormi, ktoré pripravujú najlepší a populárny spomedzi vedeckých autorít v oblasti medicíny. Nové školy terapie, to je výsledok pokroku. V skutočnosti najlepší medzi zdravo zmýšľajúcimi lekármi hovoria, že príroda je jediný lekár, ktorý je schopný vyliečiť.
Všemocná medicína je namyslená, keď jej predstavitelia vyhlasujú, že len jej profesionálnej medicíne prináleží výnimočné právo liečiť a uzdravovať v úvodzovkách chorých. Ku všetkému ostatnému majú nespravodlivý a neúctivý epitet šarlatánstvo. Boj novátorov v oblasti ochrany zdravia je takisto urputný ako pred 100 rokmi. Taktika konzervatívcov v medicíne pozostáva v tom, aby novátori boli izolovaní a neznámi. Také počínanie je nespravodlivé vo vzťahu k spoločnosti ako aj vo vzťahu k vede. Tie isté názory vyslovuje aj doktor Yves Vivini z Francúzska v liste, ktorý mi poslal. Vo Francúzsku je bohužiaľ táto metóda ešte nie dosť známa a konzervatívny spôsob myslenia oficiálnych lekárov bráni rozšíreniu tejto zázračnej metódy, ktorá môže priniesť chorým len tie najlepšie výsledky. O tom píše aj vo svojej knihe o liečení hladom. Citujeme: Ak široká verejnosť i lekári často nesprávne súdia o niektorých aspektoch lekárskej odbornosti, či to nie je prirodzené snažiť sa rozohnať predsudky týkajúce sa tejto odbornosti? Isté, že možno súhlasiť s tým, že lekár, ktorý nikdy nepočul o tejto metóde liečenia, nemôže ju odporúčať svojim chorým, ťažko však pochopiť, že lekár, ktorý o liečebnom hladovaní počul, nepokúša sa aspoň niečo o ňom dozvedieť. Tak raz som hovoril jednému lekárovi, že sa pomocou liečebného hladovania dosahujú výborné výsledky a ponúkol som mu knihy a články, aby si mohol utvoriť vlastnú mienku. Lekár mi povedal: Viete, ja mám tak málo času, aby som čítal. Vtedy som pochopil, že lenivosť je tiež prekážkou v praxi liečenia hladovaním. Je aj druhá kategória lekárov, ktorí metódu liečebného hladovania hania, hovoria o nej všetko najhoršie a pritom o nej nič nevedia. Bolo by to smiešné, keby to nebolo tak smutné. Aj doktorka Alice Chase a doktor Yves Vivini majú vlastné sanatória, v ktorých liečia hladom. Stretávajú sa s mnohými ťažkosťami. Tak napríklad doktor Vivini píše o jednej svojej pacientke, ktorej stav sa značne zlepšil, ale nemohla liečenie dokončiť. Tá žena by mohla byť úplne zdravá, keby mala čas a možnosti. Podľa zákona sociálneho zabezpečenia vo Francúzsku platená dĺžka liečenia môže byť len 21 dní. My totiž vieme, že len jeden kurz hladovania musí trvať 20 až 30 dní a toľko aj doba návratu. V ťažkých prípadoch sa musí kurz opakovať. Je pochopiteľné, keď sociálne zabezpečenie obmedzuje dobu liečenia na 21 dní, tak lekári nemajú možnosť doviesť liečenie do konca a dosiahnuť trvalé uzdravenie. Existuje však aj iná, nie menej dôležitá prekážka, o ktorej píše doktor Vivini vo svojej knihe. To je odpor zo strany lekárskeho spolku, čo sa týka nevedomosti, lenivosti, sektárstva, je veľmi nebezpečný. Osoby, ktoré sú v sociálnom zabezpečení, po príchode na kliniku musia dať súhlas lekárskej komisie. Ako ale táto môže dať súhlas, ak lekári úplne ignorujú metódu liečenia hladom? Taký chorý má dve možnosti. Alebo hradiť všetky výdavky týkajúce sa liečenia hladom a nedbať na sankcie sociálneho zabezpečenia, alebo sa opäť vrátiť k iným terapeutickým metódám, o ktorých nechce počuť, pretože práve pre ich neúspech by chcel skúsiť liečenie hladom. Liečenie hladom je takto prístupné len tým, ktorí majú na to prostriedky. Je to veľká sociálna nerovnosť, nespravodlivosť, lebo ľudské utrpenie nepozná ani sociálnu triedu, ani finančné pomery. Ale nechajme sociálne otázky a vráťme sa k medicíne. Doktor Yves Vivini v knihe ďalej uvádza mnohé prípady kladného účinku liečenia hladom. Nemôžeme písať o všetkých vyliečených chorobách. To by zabralo veľa miesta. Zastavíme sa len pri niektorých ochoreniach, ktoré neboli v našej praxi a ktoré doplňajú zoznam tých, ktoré sa hodia pre dané liečenie. Sú to
Tuberkulóza je klasickou absolútnou kontraindikáciou na liečenie hladom. Avšak táto otázka sa musí upresniť, píše doktor Vivini. Kontraindikácia patrí len progresívnej forme pľúcnej tuberkulózy a vôbec sa netýka iných foriem tejto choroby. To znamená, že chorým na neprogresívnu formu tuberkulózy alebo obličiek, kostí, čriev nič nebráni hladovať v prospech choroby pri známych podmienkach. Okrem toho všetko, čo súvisí s tuberkulózou, všetky jej následky, čo zostáva aj potom, ako sa samotná choroba prestala rozvíjať, je vhodné pre túto terapeutickú metódu. Čo sa týka samotnej progresívnej tuberkulózy, treba urobiť niektoré obmedzenia vo vzťahu ku kontraindikácii. Medzi tuberkulóznymi chorými značnú časť tvoria tuční, trpiaci na obezitu. Tá tučnota nie je vyvolaná samotnou chorobou, ale viacej chemoterapeutickým a antibiotickým liečením trvajúcim príliš dlho, čo vedie k intoxikácii pečene. Táto medikamentózna intoxikácia sa pridáva k mikróbnej infekcii, pretože tá znižuje obranné schopnosti organizmu. Ako príklad Vivini uvádza históriu choroby ML. Tuberkulóza pravého plúcneho hrotu bola zistená v novembri 1961. Použili klasickú terapiu PAS, Rimifon, streptomycín. O 6 mesiacov zaznamenali temer úplné uzdravenie. Podávali ďalej antibiotiká. Spozorovali, že kaverna sa zväčšila. Tomorentgenografia ukázala, že stav sa podobá počiatočnému. Skúmali hlieny, bacily nezistili. Pokračovali v liečení tým istým spôsobom, len zvyšovali dávky. Stav sa nezlepšil. Chorému navrhli operáciu. Odstránenie pľúcneho hrotu a pretože sa bál, prišiel sa poradiť na kliniku. Okrem zlého stavu pľúcneho laloku mal ťažkú poruchu zažívacieho traktu, trpel dávením, ťažobou, zápchou, bolesťami v oblasti žlčníka, nespavosťou, depresívnym stavom. Dlhé hladovanie podľa mienky Viviniho by bolo bývalo pre neho osudné nie v dôsledku oslabenia, ale preto, že uvoľňuje prílišné množstvo toxínov, ktoré organizmus nedokáže vylúčiť. Za to však krátke, ale často sa opakujúce hladovanie umožnilo postupnú dezintoxikáciu organizmu, čím sa zväčšila možnosť sebaobrany. O 2 mesiace po liečení ML bez používania antibiotík jasne pocítil zlepšenie. Po roku liečenia na klinike vyšetrenie ukázalo toto. Výborné zažívanie, normálny puls, stolica, výborný duševný stav, žiadny kašel a hlieny, na tom rentgenograme úplné zvápenatenie kaverny pravého hrotu. Zaujímavá je otázka o možnosti liečenia hladom tehotných žien. Celý svet verí, keď je žena ťarchavá, musí jesť za 2. Tu je ešte jeden predsudok, ktorý sa hlboko zakorenil. Píše Yves Vivini a uvádza ako príklad chorú, ktorá absolvovala kurz hladovania v prvom mesiaci ťarchavosti. Zatiaľ čo jej prvorodenec vážil pri narodení 3,3 kg, dievčatko, ktoré sa narodilo po hladovaní, vážilo 4,25 kg. Bolo veľmi kľudné, neplakalo a vôbec rástlo ako dieťa s výborným zdravím a intelektom. Je to úplne pochopiteľné. Organizmus matky bol zbavený všetkých škodlivých toxínov. Je nepochopiteľné, prečo sa máme bať nútiť hladovať samodruhú ženu a nebať sa dávať jej chemické lieky alebo ju živiť neprirodzenou stravou. Je zaujímavé, že vek podľa Viviniho nie je prekážkou pre liečenie hladom. To je veľmi dôležitá otázka, pretože tu existuje veľa predsudkov. Pre mňa tu niet problému, ja liečím hladom malé deti, dokonca aj dojčence, aj 80-ročných starcov. Ak som neliečil ešte starších chorých, tak jednoducho preto, že som nemal taký prípad, ale som presvedčený, že pre liečenie hladom niet vekovej hranice.
V časti o poruchách močopohlavného ústrojenstva doktor Vivini zdôrazňuje, že v oblasti pohlavnej sféry zisťuje regulujúci a omladzujúci účinok hľadovania na pohlavné žľazy. Hľadovanie má hormonálny účinok, či priamym pôsobením na hypofýzu, či na samotné pohlavné žľazy, alebo nepriamo cez regulujúci účinok na úrovni pečene. Hľadovanie neobyčajne dobre pôsobí na adenómy prostaty, ochorenie tak často sa vyskytujúce u mužov určitého veku, tak nepríjemné na následky, ktoré vyvoláva. Účinok hľadovania je priaznivý tiež pri nefritídach, zápale obličiek, hydroneurózach, cystitídach, zápal močového mechúra, metritídach, zápal maternice a podobne. Chorobné rozšírenie ciev, ťažoba na nohách, krče a opuchy ciev, cievne ekzémy, varikózne vredy, flebitídy, zápaly žíl a tak ďalej. Vo všetkých týchto prípadoch hľadovanie dáva trvalo výborné výsledky, hovorí Vivini. Čo sa týka chirurgických ochorení, Vivini píše: Ja nijako nemienim tvrdiť, že liečebné hľadovanie vytláča chirurgiu. Vždy budú choroby vyžadujúce chirurgický zákrok. No napriek tomu je pravdou, že mnohí chirurgovia hravo odstraňujú appendixy, žlčníky, žalúdky, hemeroidy, nestarajú sa o to, či existuje aj iná metóda. Tak napríklad chronický zápal appendixu, ktorý zväčša nie je nič iné ako podráždenie slepého čreva. Tu operácia môže len poškodiť, pretože sa vytvoria vedľajšie zrasty, adnézie. Vivini uvádza príklad chorej, ktorá prišla s nervovým ochorením a hneď pocítila záchvaty appendicitídy. Po niekoľkých dňoch hľadovania sa symptómy appendicitídy stratili, podobne aj porucha trávenia, ktorá trvala roky. Liečebné hľadovanie podľa pozorovania Viviniho dáva tiež kladné výsledky pri akútnych ochoreniach, pomáha skrátiť trvanie choroby dvojnásobne aj viackrát. Doktor Vivini je zástancom dlhodobého hľadovania 30, 40 a dokonca až 50 dňového, pri ktorom je možné dosiahnuť podľa jeho názoru radikálne vyliečenie dokonca zastaralých chronických ochorení. Prispôsobujúca požiadavkám sústavy sociálneho zabezpečenia hľadá cestu pre urýchlenie liečebného procesu. Takou cestou je spájanie metódy hľadovania s prirodzenými metódami, ktoré napomáhajú intenzívnemu vylučovaniu toxínov uvoľnených hladom. Vivini sa domnieva, že tieto metódy sú natoľko efektívne, že dobu hľadovania sa často podarí skrátiť dvojnásobne a obmedziť ju na 20 dní. Z používaných metód na urýchlenie liečebného procesu menuje tieto: bahenná aplikácia, hydroterapia, ozonoterapia, vibroterapia, sugestia a hypnóza, akupunktúra, masáž chrbtice, homeopatia, aerosoly, diatermia, ultrazvuk. V každom jednotlivom prípade môžu byť použité niektoré z týchto metód podľa charakteru choroby a stavu chorého. Známy odborník v liečbe hľadovaním A. de Vries uvádza zaujímavú štatistiku liečenia somatických ochorení touto metódou. Podľa neho percento uzdravenia chorých liečivších sa hladom je neobyčajne vysoké a prevyšuje výsledky všetkých iných terapeutických metód. Mnohí pacienti, píše de Vries, trpiaci celé roky tzv. Nevyliečiteľnými chorobami, sa úplne uzdravili. Všetci lekári, ktorí používali liečebné hľadovanie, zdôrazňujú jeho neobyčajnú efektívnosť. Doktor Shelton napríklad oznámil, že 95 pacientov jeho ústavu sa vyliečilo alebo si zlepšilo zdravie. Iní lekári, ktorí prezreli jeho pacientov, potvrdzujú, že toto liečenie je vysoko účinné. V správe doktora de Vriesho sú uvedené zaujímavé fakty o liečení dávkovaným hľadovaním chorôb, ktoré sme ešte nespomínali. Uvádza tieto: zastaralý šedý zákal, hyperémia, prekrvenie, zápal spojiviek, glaukóm, zelený zákal, keratída, zápal rohovky, jačmeň. Katarakty, to je sivý zákal, v počiatočnom štádiu úplne miznú po 21 dňoch hľadovania.
Všetky formy zápalu spojiviek potrebujú na uzdravenie len hygienu a hľadovanie. Pri akútnych ochoreniach krátke, pri chronických dlhšie. Zvýšený vnútorný tlak, to je glaukom, zelený zákal, postupne ustupuje v priebehu 2 až 3 týždňov hľadovania. Zaujímavú správu podáva aj doktor McEacham z Kalifornie. Priemerné percento prípadov zlepšenia alebo uzdravenia pri liečení hľadovaním podľa jeho údajov činí 88,4%. Boli vyliečené tieto choroby: vysoký krvný tlak, kolitída, zápal hrubého čreva, anémia, chudokrvnosť, hemeroidy, artritída, zápal kĺbov, bronchitída, zápal priedušiek, choroby obličiek, benigný nádor alebo nezhubný nádor, opuchy, choroby srdca, astma, vredy žalúdka, senná nádcha, struma, to je Basedovova choroba, paradentóza, žlčové kamene, rakovina, roztrúsená skleróza, katarakta, sivý zápal šošovky. Obdivuhodné sú prípady vyliečenia sklerózy multiplex. Je možné, že to boli ochorenia vo veľmi ranom štádiu, autor to nespomína. Doktor William de Ester podáva štatistické správy o liečení 31 druhov chorôb. Dĺžka kurzu hľadovania bola od 5 do 55 dní. Úplne sa uzdravilo 71%, čiastočne 20% a bez zlepšenia ostalo 9% chorých. A teraz sa prenesieme do Japonska a pozrieme sa, ako sa metóda liečebného hľadovania rozvíja tu. Máme tu výpoveď japonského vedca doktora lekárskych vied Imamuri Moto. V Japonsku, citujeme, hľadovanie ako náboženský kult sa používalo v priebehu posledného tisícročia. Náboženskí askéti, ktorí odmietali potravu, sa presvedčili, že hlad zlepšuje nielen duchovný, ale aj telesný stav človeka a spoznali, že touto cestou možno liečiť choroby. Tak sa začalo v Japonsku liečiť hladom. V známom buddhistickom chráme blízko Tokia sa podrobujú hladovaniu mnohí veriaci za účelom liečenia už vyše 300 rokov. Na počiatku epochy Heidzi, približne pred 100 rokmi, začala do Japonska prenikať európska medicína. Od tých čas liečebné hľadovanie spolu s inými metódami východnej medicíny, akupunktúra, liečenie vypaľovaním, čínske lieky, boli potlačované. Európska medicína si dobre poradila s infekčnými chorobami, ale mnohé európske ochorenia zostávali ťažko liečiteľné. To nútilo opäť si spomenúť na zabudnuté prírodné metódy medicíny, medzi nimi i na liečenie hladom. V 30. rokoch v Tokiu zorganizovali 5 centier liečebného hľadovania, to je Denjiki Bodzio. Dnes sú v Japonsku desiatky tzv. Škôl liečebného hľadovania, majú po 20 až 60 lôžok. Liečia dovedna asi 10 000 ľudí za rok. Na rozdiel od nemocnice alebo polikliniky, počet lôžok v nich je obmedzený podľa zákona, ale niektoré majú temer 100 lôžok. Školu takého typu obsluhujú len 3 alebo 4 pracovníci spolu s vedúcim. Poradcovia, lekári sú vedení len na papieri. Oficiálny cieľ škôl je upevnenie zdravia a duchovný tréning. Hoci väčšina tých, ktorí prichádzajú do škôl, trpí chronickými chorobami, tieto ústavy sa registrujú ako náboženské organizácie alebo hotely, nie sú teda pod kontrolou ministerstva zdravotníctva. Stáva sa, že vedúci školy je človek, ktorý nemá ani vedomosti, ani skúsenosti v tejto oblasti okrem toho, že raz sám prešiel kurzom liečebného hľadovania. Avšak väčšina tých, ktorí absolvovali kurz v podobných ústavoch, je veľmi úctyhodná a posiela do škôl stále nových chorých. A tak bez akejkoľvek reklamy všetky školy sú preplnené, majitelia zhrňajú veľké peniaze. Nie je div, že pri takom stave vecí sa často vyskytujú nešťastné prípady.
V Japonsku sa bez diplomu nedovoluje robiť masáže alebo akupunktúru, ale z neznámej príčiny neexistuje žiadna kontrola, pokiaľ ide o liečenie hladom, hoci ono vyžaduje viacej odborných vedomostí ako masáže a akupunktúra. Dnes sa liečebné hladovanie uplatňuje na 2 štátnych univerziách v Tokiu a v Kyote, prevažne pri neuróze. Okrem univerzity sa liečebným hladovaním zaoberá asi 10 lekárov, medzi nimi aj ja. V roku 1941 Imamura obhájil doktorát na tému klinické pozorovanie na univerzite v Kyote. Od tých čias v priebehu 30 rokov použil túto metódu liečenia priemerne u 400 chorých v kombinácii s obyčajnými metódami súčasnej medicíny. V jednej kapitole svojej knihy Liečebné hladovanie Imamura odpovedá na otázku, prečo sa rozhodol zasvetiť svoj život liečebnému hladovaniu. Citujeme: Keď som bol študentom lekárskej fakulty, ochorel som na chronickú nefritídu, to je zápal obličiek. Ani jedna metóda európskej medicíny mi nepomáhala. Sklamaný súčasnou medicínou rozhodol som sa ísť do školy hladovania, ktorá bola tiež v mestečku Fukuoka, kde som sa narodil. Napriek ostrým námietkam rodičov liečil som sa tam hladom 8 dní. Výsledok bol pozoruhodný, prítomnosť bielkovín v krvi a v moči, albuminúria a hematúria, ktorá trvala mnoho rokov, sa úplne stratili. Okrem toho nepríjemný pocit hladu, ktorého som sa pred liečením tak obával, bol oveľa menší, než som predpokladal. Bolo to v roku 1931. V nasledujúcom roku som opäť išiel do školy hladu, tento raz spolu s otcom, ktorý tiež trpel ťažkou formou chronickej nefritídy a hypertonickou chorobou. Predpísali nám hladovať 10 dní. V dôsledku liečenia ja som úplne vyzdravel, otcovi sa choroba značne zlepšila. Po vypísaní z liečebného ústavu si otec robil hladové dni každé 2 až 3 mesiace. Arteriálny tlak sa mu znížil temer na normál. Albuminúria ustúpila. Od tých čias si otec v priebehu 20 rokov zachoval zdravie, pracoval do posledného dňa života. Dožil sa 72 rokov. V škole hladovania som sa zoznámil s mnohými chorými a udržiaval som s nimi styky i po ukončení liečenia. V 80% prípadoch som dostal dobré odpovede a tak som sa ešte raz presvedčil o účinnosti tejto metódy. Začal som ju odporúčať každému chorému, trpiacemu na chronické ochorenie. V roku 1937 som prišiel na lekárskú fakultu univerzity v Kyote, kde som dostal tému o tuberkulóze pre doktorandskú dizertačnú prácu. Ja som však stále len rozmýšľal o liečebnom hladovaní. Napokon po bezcenných nociach som sa obrátil na profesora Kočire s prosbou zmeniť danú tému a dať mi inú o liečebnom hladovaní. V Japonsku to bol nezvyčajný prípad, aby profesor na prosbu svojho žiaka zmenil tému. Tak sa splnilo moje vrelé želanie. Nová téma mala názov Klinické pozorovanie procesu hladovania. Potom som vykonával súkromnú prax 16 rokov, liečil som hladom chorých, ktorým nepomáhali žiadne lieky. Kúpil som školu hladovania v Ikome, otvoril som svoju nemocnicu. Kúpe som ale šťastie nemal. Oklamali ma, strátil som všetko imanie. Teraz pracujem na poliklinike v meste Gosiki na ostrove Awadzi. Je to pekná príroda a mierne, príjemné podnebie. Je to ideálne miesto na liečenie hladovaním, mám tu možnosť sústrediť všetky svoje sily na obľúbenú metódu liečenia. Imamura pri liečení prihliada na individuálne a vekové zvláštnosti chorého. Odporúča tieto varianty. Prísne hladovanie. Chorým sa dáva po celú dobu liečenia len voda. Ďalej. Prísne hladovanie len 2 dní, od 3. dňa sa podáva zelenina, ovocie po 200 g 2-krát za deň, alebo prvé dni šťavy, od 5. dňa kyslé mlieko po 400 až 600 g. V prípravnom období po 2 dní sa obmedzuje množstvo potravy, podávajú sa ľahko stráviteľné jedlá.
Prvý deň hladovania a potom každé 2 až 3 dni sa užívajú preháňadlá alebo dávajú klystýry. Lieky sa spravidla nepredpisujú. Doba hladovania 7 alebo 10 alebo 14 dní, niekedy až 21 dní. Chorí sa vypisujú z nemocnice po 10-15 dňoch po skončení hladovania. Ja osobne som presvedčený, končí knihu doktor Imamura, že pri používaní hladovania nemusí sa vyskytnúť ani jeden prípad zhoršenia choroby. S indickými vedcami sa vyvinuli u nás úzke kontakty. Bol som 2 razy v Indii, k nám na kliniku prichádzali profesori Santa Kumar alebo doktor Bagadia a doktor Sarada Menon. V Indii teraz liečenie hladom praktizujú na 3 klinikách pre duševne chorých. V Bombaji ju riadi profesor Bagadia, v Kalkate profesor Santa Kumar a v Madrase doktor Sarada Menon. Vedomosti o veľkom úžitku hladu Indovia načerpali z ústneho podania v minulosti. A teraz, ako mi povedali indickí vedci, Rusko nám ich vrátilo obohatené vedou. Mohli by sme rozprávať ešte o mnohých smeroch v liečení hladovaním. Veď v rôznych krajinách na rôznych poludníkoch zemegule má liečenie metódou hladovania svoje zvláštnosti. Ale dôležité je jedno. Všade nachádza nasledovníkov a všade pomáha chorým. Aké sú vlastne hlavné zvláštnosti metódy liečebného hladovania? V tom, že môže pomôcť v tých prípadoch ťažkých chronických ochorení, kde nepomáha už žiadna medikamentózna liečba. Citujeme, čo hlad nevylieči, nikto nevylieči. Tieto slová švajčiarskeho lekára Bertola nieraz boli potvrdené v praxi. Druhou zvláštnosťou tejto metódy je to, že tu nie je nebezpečenstvo, že liečíme jedno ochorenie a vyvoláme druhé, ako sa to niekedy stáva pri liečení liekmi. Naopak tým, že liečebné hladovanie prezentuje celkový ozdravný účinok, dáva do poriadku celú sústavu ľudského organizmu. Veľa som rozmýšľal o smeroch, ktorým by sa mala táto metóda rozvíjať. Myslím, že sú 2. Profylaktický a liečebný. Dnes sa včasnému predchádzaniu ochorenia obyvateľstva prikladá veľký význam. Liečebné hladovanie tu môže zohrať nemalú úlohu. Systematické krátkodobé kurzy liečebného hladovania zvyšujú reaktivitu organizmu a síly jeho odporu k chorobe, ktoré sa organizujú pri profilaktóriách a v poliklinikách, môžu poskytovať značný ozdravujúci efekt. Zvlášť užitočné je poriadať takéto kurzy pre obyvateľov veľkých miest, ktoré sú stále znečisťované výfukovými plynmi automobilov, dymom výrobných podnikov a podobne. Zdá sa mi, že túto záležitosť musíme brať veľmi vážne. Toto opatrenie je potrebné, aby sme predchádzali rozvoju rôznych chronických ochorení, aby sme udržali zdravé pokolenie a aby slúžilo ako profilaxia predčasného starnutia. Pri hromadných infekčných ochoreniach krátkodobé kurzy liečebného hladovania môžu skrátiť trvanie choroby, lepšie sa vysporiadať s chorobou. Zavedenie kurzov liečebného hladovania do sanatórií v mnohých prípadoch tiež pomôže dosiahnuť výborné výsledky. Budú prospešné najmä pre ľudí so žalúdočnými a črevnými ochoreniami, pre náchylných k obezite, pre tých, ktorí majú oslabenú nervovú sústavu. Je potrebné tiež vybudovať zvláštne sanatória liečebného hladovania. Liečenia mnohých druhov chronických chorôb nepotrebuje totiž kliniky a nemocnice, ale oveľa úspešnejšie sa liečia v sanatóriách, kde má chorý čerstvý vzduch, prechádzky, vodné procedúry, telocvik, kde sú výborné podmienky pre všetko pohodlie. Uvádzam opísanie sanatória liečebného hladovania Belvedere doktora Viviniho. Útulne zariadené izby, čalunený nábytok, spoločenská sála, knižnica, príjemný vidiecký kraj. Také sú podmienky na klinike založenej v roku 1959 doktorom Vivinim. Tu majú chorí k dispozícii všetky prostriedky prírodnej medicíny.
Po prvý raz vo Francúzsku lekár vzal na seba riziko a založil centrum, v ktorom sa používa prirodzené prírodné liečenie a prirodzená strava a kde sa robí kurz hľadovania a iné druhy naturopatie. Nazdávam sa, že aj u nás by sa mohli zriadiť takéto sanatória. Nutnou podmienkou pre také sanatórium musí byť pekný kraj, tienistý sad, lesy, rieky, jazera a podobne. Pri zriaďovaní takýchto ozdravných sanatórií s použitím hľadovania by sa malo pamätať na osobitné záhradné, sadové a pareniskové hospodárstvo pre zásobovanie chorých čerstvým ovocím a zeleninou po celý rok v návratnom štádiu hľadovania. Môžu ho zabezpečovať zväčša samí chorí. Hľadovanie obvykle vzbudzuje u chorých záujem o telesnú prácu, dobrovoľníkov sa vždy nájde dosť. Veľmi dôležité je organizovanie sanatórií liečebného hľadovania pre profilaxiu ľudí pracujúcich pri škodlivej výrobe, ktorá môže vyvolať chronickú intoxikáciu alebo zasiahnuť organizmus radioaktívnym žiarením. V našej praxi sme mali aj také prípady, zmeny v organizmu ale neboli veľmi hlboké. Liečebné hľadovanie dávalo viditeľné zlepšenie celkového stavu takých pacientov. Procesy, ktoré pritom prebiehajú, čakajú ešte na svoj výskum na biologickej a molekulárnej úrovni, ale je istý, že dezintoxikačný účinok hľadovania a tiež ním vyvolaná mobilizácia obranných síl organizmu robia svoje dielo. Aké sú ešte ďalšie možnosti liečenia dávkovaným hľadovaním? Videli sme, že mnohí zahraniční lekári smelo liečia dávkovaným hľadovaním choroby, ktoré sa pokladali za kontraindikované pre také liečenie. Tuberkulóza, rakovina. My pristupujeme k tejto otázke opatrne a zatiaľ odporúčame liečiť hladom len tie ochorenia, o ktorých už máme dostatočné štatistické skúsenosti. Avšak stále častejšie sa objavujú správy lekárov našich kliník o tom, že úspešne používajú metódu hladovkovo-dietnej terapie pri chorobách nevyskytujúcich sa v našej praxi. Uplatňovanie metódy deň zo dňa rastie. O kombinovaní dávkovaného hľadovania s medikamentóznym liečením v podstate ešte nič nevieme. Je nám známe len to, že po skončení kurzu hľadovania môže sa prudko znížiť množstvo užívaných liekov a terapeutický efekt zostáva ako predtým. To sa vysvetľuje jednoducho. Liečebné hľadovanie tým, že vyvoláva aktivitu všetkých základných životných procesov, zvyšuje reaktivitu organizmu a tým je následovné medikamentózne liečenie účinnejšie. A naopak, pre prípravu organizmu na liečenie je účelné použiť stimulátory, ako sú napríklad komplexy vitamínov. V chirurgii hľadovania značne skracuje hojenie jaziev a zlepšuje celkový stav operovaného. Zvýšenie reaktivity vyvolané hladom pomáha organizmu ľahšie znášať operácie. Zvlášť veľký význam môže mať používanie hladovkovo-dietnej terapie v geriatrii. V stareckom veku dochádza k zmenám v dôsledku oslabenia látkovej výmeny a celkovej reaktivity organizmu. Práce našich gerontológov sa zameriavajú najmä na to, aby pomohli stareckému organizmu prispôsobiť sa zmeneným podmienkam vonkajšieho i vnútorného prostredia. Používajú rôzne prirodzené stimulátory, vitamíny, hormóny, tkanivové prípravky a iné. Zvýšenie reaktivity prebiehajúce pri liečebnom hľadovaní môže napokon tiež dať značný efekt. Omladzovací účinok hladovkovej terapie toho prirodzeného stimulátora je dokázaný celou praxou jeho užívania. Málo je ešte preskúmaný účinok liečebného hľadovania na citové zrušenie, jednoducho povediac na vznik dobrej nálady u ľudí. Tento účinok si všímajú spontánne všetci odborníci, ktorí organizujú kurzy liečebného hľadovania a sledujeme ho aj v praxi na našej klinike.
Odpočinok všetkých funkcií nervovej sústavy, vylúčenie dráždivých toxických látok z organizmu, pozdvihnutie životného elánu, všetky tieto faktory sa nemôžu neprejaviť na nálade a tu sa odkrývajú veľmi zaujímavé perspektívy pre našich psychológov a pedagógov. Veľmi dôležité je, aby s problémom liečebného hladovania sa oboznámili nielen lekári, ale aj všetci, ktorí sa musia stretávať s neobvyklými životnými podmienkami. Naši kozmonauti, letci, námorníci, geológovia, polárni bádatelia, horolezci alebo speleológovia. Čo potrebujú vedieť o praxi hladovania? To, že človek môže vydržať bez potravy 30 až 40 dní bez poškodenia organizmu, že si pritom môže plne udržať práceschopnosť, jasnú myseľ, dobrú náladu. Bez tohto poznatku v ťažkých podmienkach, kde nie je potrava, môže vzniknúť strach, zúfalstvo, strata odolnosti. Dnešný vývoj vedy kráča po ceste diferenciácie vedeckých poznatkov a vzájomného prenikania po ceste syntézy vied. Takou sa mi zdá, že musí byť aj cesta rozvoja metódy liečebného hladovania. Treba ju skúmať vo vzťahu k jednotlivým ochoreniam a robiť celkové výskumy, experimentálne študovať metódu a jej vplyv na fyziológiu a patológiu človeka. Neraz som si predstavil centrum liečebného hladovania. Stála predo mnou pekná biela budova v tienistom sade na brehu rieky. Správnejšie dve budovy. Jedna vedecké centrum, druhá klinika. Vo vedeckom centre sa budú robiť skúmania na biologickej a molekulárnej úrovni. Tu je potrebné aj veľké vivárium pre experimentálne zvieratá a laboratória vybavené najnovšími aparatúrami. Biochemické, chemické, imunologické, genetické, patofyziologické, biofyzikálne, výživy, motorického režimu, psychoterapie a iné. Klinika musí byť pravda, že experimentálna. Aké hlavné smery treba v nej plánovať? Predovšetkým psychoneurologických, srdcových a cievnych ochorení, alergických, svalových, žalúdočno-črevných ochorení, možno aj kožných, očných a aj onkologických. Jedným slovom, klinika musí byť terapeutická a širokoprofilová. V kombinácii s dobre vybavenými laboratóriami umožní hlboko preskúmať všetky procesy prebiehajúce v živom organizme počas obdobia liečivého hladovania, rozpracovať režimy výživy, vyskúšať rôzne možnosti kombinácií metódy liečebného hladovania s inými terapeutickými metódami. Na klinike je potrebné plánovať všetky metódy fyzioterapeutického účinku, také ako kúpele, elektroprocedúry. Musí tam byť sprcha, telocvičňa, oddelenia pre liečenie bahnom a iné. Klinika musí byť zariadená tak, aby sa vylúčili všetky nepriaznivé faktory vonkajšieho vplyvu a vytvorila sa pre pacientov atmosféra kľudu a pohodlia. Pri vedeckom centre by sa mali organizovať špeciálne prednášky zvyšovania kvalifikácie lekárov na osvojenie metódy liečebného hladovania. Kurz liečebného hladovania podľa mojej mienky musí byť pojatý do osnov lekárskych fakult a zdravotníckych škôl. Musí sa tiež skoncovať s neinformovanosťou zdravotníckeho personálu, pokiaľ ide o túto otázku. Veľmi dôležitá je tiež organizácia informácií. Vedecké centrum liečebného hladovania musí mať možnosť konať zdravotno-osvetovú prácu v tejto oblasti. Zdá sa vám, že som sa dal uniesť rojčením? Nie to všetko je plne reálne, také vedecké centrá už existujú v našej krajine. Napríklad Ústav gerontológie v Kieve. Kde ešte, ak nie u nás, môže byť poskytnuté všetky možnosti pre rozvoj nových pokrokových metód liečenia? Veď u nás sa všetko robí pre úspešný boj za zdravie človeka. Koniec kapitoly, koniec knihy doktora Nikolajeva Liečenie hladovkou. Počúvali ste projekt Duchovné audioknihy. Číta Miloslav Hošek. Ďakujeme za vypočutie. Budeme vám vďační za každé euro, ktorým podporíte náš projekt Duchovné audioknihy.
Ďakujeme.